Milí diváci, a prichádza náš tretí host, Darina Lenártová. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý Som večer. veľmi rád, že aj ty si prijala moje pozvanie. Ja musím o Darinke, môžem ti hovoriť Darinka? Prosím ťa. Dobre, aby sa nám to nepovedlo potom, ale budeš aj ty Darinka, to je také pekné, lebo ste dve kamarátky, najlepšie. To musím povedať, ty si Darinkina najlepšia slovenská kamarátka. Aby som to, lebo máš aj teda v Čechách, ale má to takú logiku, že nejakú logiku, že ty si jej najlepšia slovenská kamarátka. Je to pravda? Áno, je to pravda. Poprvé vždy, keď príde na Slovensko, beží za tebou, veľa si telefonujete a tak ďalej, o tom vzťahu budeme rozprávať. Potom ďalší vzťah tu je, že všetky tri sú spolužiačky z konzervatória. Darinka 2 takisto vyštudovala hudobno-dramatické konzervatórium. V súčasnosti robí asistentku europoslankyne Moniky Beňovej. Áno. Že si také... No, ale najdôležitejší teda je ten vzťah, prečo si sem prišla, že ste veľmi dobré kamarátky a že ste všetky tri spolužiačky. Áno. Takže nech sa páči, porozprávaj nám tak v stručnosti. Najprv teda, aby sme všetky tri zahrnuli o tom konzervatóriu, ako ste sa stretli a čo ste tam spolu zažívali. Áno, tak pamätám si celkom presne, že už na talentových skúškach príjmacích sme sa videli všetky tri poprvýkrát a presne ako Lucia spomínala, že to bolo, že tam bude Darča Rolinská. A ja som mala 15 rokov a vtedy človek puberťák, tak som si hovorila, že to je trápne, ja sa ešte aj volám Darča, že to je akože úplne, že ja nikam zaleziem a nebudem sa aj pchať nikam a čo. A tak som si až vybudovala až strašný, akože keď som mi prihovorila, tak ja, že som ju nejako nechcela som. A ten pol rok, čo bola Darča na škole, sme sa úplne míňali. Ja som bola aj v inej hereckej skupine s Luciou, ona mala iného profesora herectva. A potom sme raz mali v prezidentskej záhrade, to si pamätám, taký predmet, Peter, že také improvizácie, mali sme napodobňovať šum Coca-Coly, to si celkom dobre pamätám. Áno, takýto podivuhodná škola. Máme sme sa tak rôzne krútili v tej záhrade a ona tak potom zrazu za mnou prišla a povedala, tak ty si ma nebudeš všímať. No. Áno, a tak sme sa spriatelili a priateľstvo potom vlastne začalo až po jej odchode do štátneho pražského konzervatória. Tam sa tak ako utužila. A trvá až dodnes. No ale potom ako sa utužovalo to priateľstvo? Si sa nejak navštevovali? Čo? Tak... Áno, my sme sa proste, lebo Darča už ma vystrašila a som prešla cenzúrou všetkým, tak musím povedať iba tie slušné príhody. Poď necenzurovanú nejakú verziu. Tak dobre, tak Darča, dám tu s tými policajtmi. Daj, dobre. Raz som chodila ja za Darčou, potom Darča za mnou, prišla ona do Bratislavy, každá sme boli svojím autom, už sme teda akože medzi tým dospeli, takže sme mali každé svoje auto a niekam sme šli, kde to Darča nepoznala, tak ja hovorím, že poď za mnou a pôjdeme. A ja som išla rýchlo a zastavili ma policajti a Darča prezieravo zastavila za mnou, som ju v tom spätnom videla, tak akože neviem koľko metrov za mnou. A ja som sa snažila, že ježiš, to mi mrzí, ale nezabralo. Chlapci boli akože prísni, ma dusili. Nezabralo? Nezabralo. No tak som to, vieš, snažila sa obkecať, ale nezabralo. Tak už som fakt nevedela, že čo, tak hovorím. A keby teraz prišla Rolincová a on, že aj ste aj fetovali? A ja, že ale vážne. A tak Darča to nejako pochopila. Lebo už to trvalo dlho, vieš, ja som vycítila z jej gestikulácie, že je bezradná. Aha. Ona vystúpila z toho auta, to ste mali vidieť, ja som to všetko pozerala, len tak bokom som sa pozerala. Ona vystúpila, nešla s tým autom a prichádza a spievala nejaké spoločne si pieseň. A teraz tí chlapci dve. Stop time, úplne. A ja, že čo som hovorila? Kto tu fetuje? Takže... Dodnes tam tí dvaja policajti stoja. Ale je to obrovský obetavý priateľ, teraz akože bez srandy. Sú také príhody, že proste, keď poznáte to medzi priateľkami, babi, že mala som ísť niekomu za svedka na svadbu a nemala som také pekné oblečenie, tak nič sa mi tak nehodilo, tak som zdvihla telefón, hovorím, Darča, prosím ťa, počuj mi niečo pekné. Ja nemám nič také elegantné, tak... A ona mi hovorí, vieš čo, teraz som si doniesla z Ameriky jednu sukňu, krásnu, luxusnú, drahá bola. Ja neviem, Darči, ale nesmieš s ňou nič urobiť, prosím ťa. A prosím, čo by som s ňou urobila? Ja si to tam odstojím, poviem niečo a
a to je celé. Samozrejme, že oni ma poznajú, temperamentná bytosť, už o polnoci ruka hore, bailando na stole a zrazu som počula, to bola taká dlhá sukňa, ja som ju pristúpila a roztrhla. A úplne som sa uchýlila k takej hnusnej veci, že teda poviem Darči hrozný, že jednoducho spravím najprv, že všetko preto, aby som tú sukňu scelila. Nevedela som sa vzdať tej myšlienky, že to tam není možné. Tak som chodila po Bratislave, boli také, že scelovanie odevov, úplne rozmýšľala, keď by ju skrátili, a už som bola tak zúfala, že už, keby sme tam našli nejakú aplikáciu, a také úplne strašné. To by si nevšimla. No presne. Tak som musela proste... Nejakú krajku. Povedal mi ten môj potom budúci manžel, že musíš zdvihnúť telefón a povedať to Darči. Tak som tak úplne, Darči, ako sa máš? Ďakujem, dobre, čo ti je, Dari? Nič. A ty sa máš dobre? A tak som to proste poznáš, tak keď sa bojíš priznať. Darča, roztrhla som ti tú drahú luxusnú sukňu, úplne som kráva trapná, prepáč, hambím sa. Taká pol sekundička tichá bola. A čakala som, že bude tut. Ale bolo, že no pozri sa, však aj no absolútne akože povedal. Že sme zdravé. Zvládla to. Povedal, že som troška akože prinasratá. No ešte totiž nemala tú sukňu, vieš. Na sebe ani, no. Bola premiér. A keď si položila ten telefón? Počúvaj, čo tam nasledovalo doma u teba v byte? Ona je odolná. Povedz, jak som ti nasťahovala ľudí do bytu. No? Raz si požičala kľúčik od môjho bytu, ja som išla na nejaké vystúpenie a Darči išla na koncert svojej najobľúbenejšej speváčky, hneď po mne. Áno, Šinedovková. Áno, dobre, no. To môže byť. To môže byť. A vyrazila, že ide so svojím priateľom. Ja hovorím, jasné, tu máš kľúče. Ja som si niečo zabudla. Vrátila som sa do bytu a už mi nešli otvoriť dvere. Vymenili zámky? Nie. A tam taká, že jedna karimatka, druhá karimatka, asi 30 párov bôd. Hovorím, som v správnom byte. Lebo vieš, to je zase z tej mojej povahy. Jak som prišla na ten koncert, všetci tam sú, ahoj, čauko. A ty kde bývaš? Ja bývam tam, no my ešte nevieme. A poďte, to nebude. A čo by to vadilo? A zrazu tak to si nazbieral autobus. A úplne ju vidím, jak nás tak prekračovala v tom byte, že... Jak na návšteve, vieš? Ale bola zlatá, lebo proste iba mne tak pohľadom sme si vymenili, že teda... Zajtra to vyriešime, odchádzam. Darča je hrozne dobrý človek, fakt, a nechcem tu teraz, nepotrebujeme si to my dve, priateľstvo nie od toho, že aby som ju súdila a naopak, ale je to veľký človek, čo sa týka srdcom obetavý, srdečný a dobrák a má zmysel pre humor a obidve máme fakt za tie roky, už aj ako sa z nás stali zrelé ženy a matky, tak je to overené priateľstvo, ktoré funguje naozaj si myslím, že na pevných základoch. No sa nič nedozvedeli, ale... Potom sú samozrejme vtipné príhody, ako sme boli na vianočných trhoch a ako všetci sme si dali horúce vínko a pálil nás ten plastikový pohárik, tak Darča hovorí, to je horúce, že prosím vás, dáte mi ešte jeden ten pohárik, že ja si to tam... A oni, že samozrejme, slečna Rolinca, nech sa páči. A ja, že aj mne 3 koruny. Vieš, takže je to taký život s ňou ťažký v tomto troška. Ale nemá také nejaké hviezdne maniere, že proste má obdobie, kedy proste s tebou sa nebude baviť, alebo niečo nemá. Čo? No, ale tak príde, ten život je ťažký, proste to je, vieš, taká veľká hviezda, to je taká trošku schizofrénia, nie? Predsa len v tom, čo? Tam, kde je to Pán Boh pridal, tak tam je potom na úkor aj troška ubral. Kde? Počkaj, tomu nerozumiem. Ona je inteligentná ženská, všetko, ale má taký roztomilý dar, že je totálne nepraktická. No prídeš k nej do bytu a povieš, ty si to tu zase zmenila, to je pekná lampa, koľko stále, odkiaľ máš? Vieš, čo je pekná, ale nesvieti už pol roka. Tak sa na ňu dívam a ty sa zohnieš a dáš to do zástrčky. Ty si mi to opravila, Dári.